Dobrý deň všetkým prajem, s niektorým sa poznám, s niektorým nie. Ja by som si dovolil na úvod, ak teda dúfam, že vás nestržím viac ako 10 minút. Začal možno nie trošku od boku, ale ja teda sa pohybujem v zdravotníctve už dosť dlho. A médiá, aj keď veľakrát majú snahu objektívne teda niečo povedať, teda informácie sú veľmi komplikované. Ja by som ohľadne nemocníc financovania ako takého na Slovensku urobil také 5-minútové anže, možno aj pre vás to bude užitočné, aby ste mali predstavu veľakrát na veci, ktoré nie sú celkom pravda. Ako fungujú nemocnice na Slovensku? Nemocnice sú v princípe vo vlastnictve štátu stále. Buď sú to fakultné nemocnice, ktoré majú zriadovateľské pôsobnosti ministerstva zdravotníctva, alebo sú to nemocnice, ktoré to sú väčšinou fakultky, koncové zariadenia, špecializované ústavy, alebo sú to potom nemocnice, ktorých je okolo 50, ktoré sú buď v pôsobnosti miest, kde ich aj vlastnia, alebo vyšších územných celkov. Iné ani prakticky neexistujú až na veľmi, veľmi malé výnimky. Fakultky prevádzkuje a zriaduje aj dosadzuje vedenie ministerstvo, čiže sú štátne, a tie všetky ostatné nemocnice buď prevádzkujú priamo vyššie územné celky, že sa na to zriadia nejakú jednočku, alebo ich prenajímajú. Na základe nejakých výberových konania, ktoré teraz sledujete, Trnavský samosprávny kraj sa snaží riešiť Galantu a Dunajskú stredu. Aký je stav? Zoberme si len rámcov niektoré nemocnice. V Nitrianskom kraji nemocnica Komárno, ktorá už v tejto chvíli je v nájme tiež spoločnosti AGEO, ktorá prevádzkuje nemocnicu Zvolen. Keď sme ju pred 4 roky preberali, mala 4,5 milióna eur dlh. Nemocnica Levica Topolčany prevádzkuje vyšší územný celok, zriadil sa na to vlastnú jednočku a musím povedať, že to robia v tejto chvíli veľmi dobre, je tam veľmi schopná riaditeľka. Nájom majú nula a dokonca sa pohybujú v plusových číslach. Ťahajú za sebou obrovské dlhy z minulosti. Trnavský samosprávny kraj je verejná informácia, napríklad nemocnica Dunajská streda Galanta je v obrovských problémoch a samosprávny kraj ich musí dotovať, než vyberá nájom. Musí ich financovať a snaží sa ich zbaviť a nájsť prevádzkovateľa, ktorý to vie robiť. Dobrý príklad je Trenčiansky samosprávny kraj. Považská Bystrica, to je verejná informácia, kumulatívny dlh má 8,5 milióna, je to nemocnica v pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja, ktorý ju aj spravuje, nevedia si s ňou rady. Nie, že vyberajú nájom, to neprichádza vôbec do úvahy. Nemocnica v Ilave, v ktorej som bol dokonca pri úvahy v dozornej rade, má obrovské problémy, musela rušiť niektoré oddelenia a tiež sa ho snažia zachrániť. A tiež nemôže byť o nájme ani reč. Žilinský kraj je, tiež má v pôsobnosti asi 4 nemocnice, tiež ich prevádzkuje sám. V tejto chvíli aj ich má ambíciu prevádzkovať ďalej. Musí ich dotovať, aj keď niektoré tie nemocnice fungujú veľmi dobre, niektoré sú v pluse, niektoré v mínuse. Hovorím to preto, lebo za tých 15 rokov, čo toto robím, som robil audit vyše 20 nemocnic, či už pre spoločnosť Agrobom, takže aj tie nemocnice celkom dobre poznám a viem, ako fungujú. Banskobystrický samosprávny kraj má 4 nemocnice základné, Žiarna, Zvolen, Rimavská Sobota, Lučenec, Zvolen. To sú 4 nemocnice, ktoré má vo vlastníctve všetky 4 PNAI. Musím povedať, že tie nemocnice a Banskobystrický kraj to má za posledné obdobie veľmi dobre zmanéžované. Nemusí financovať ani jednu jedinú nemocnicu. Žiadna z tých nemocnic nie je v problémoch finančných. Nemocnica v Žiari, v Rimavskej Sobote a v Lučenci, všade sa pohybujú najmä rádovo niekde okolo 50 000 eur. To je na Slovensku viac menej rarita, lebo aj 50 000 eur nie je pravidlo. Nemusí vôbec ich dotovať, čiže nemusí vôbec financovať. Občas sa nájde nejaká dotácia pre niektorú nemocnicu, ktorú sa ešte dostane. Nemocnica vo Zvolene, túto tému predbehnem, kým sa to teraz sami spýtate, lebo to tiež veľmi rezonuje. Nemocnicu vo Zvolene prevádzkuje už 4 roky spoločnosť AGEO, niektorí ju poznáte, niektorí nie. Je to firma, ktorá má rádovo 30 000 zamestnancov, prevádzkuje desiatky zdravotníckych zariadení a viac ako 10 lôžkových zdravotníckych zariadení na Morave a 4 na Slovensku. A myslím si, že tá spoločnosť je veľmi dobre profesionálne založená, robí to dobre. Platíme ročne 500 000 eur nájom Banskobystrického samosprávneho kraja. Aby to bolo korektné a úplne tá informácia, z týchto 500 000 eur, ktoré sme v skutočnosti aj zaplatili, čiže za 4 roky, čo sme tu, sme takmer 2 milióny eur poslali na účet Banskobystrického samosprávneho kraja. Za prvé 3 roky na 30% z tej sumy, čo za prvé 3 roky robí 450 000 eur, Banskobystrický
kraj spätne poukázal na investície, aj sme vám rozdali nejaké brožúry, prípadne časopis. Veľakrát sa to už aj medializovalo, veľa z vás bolo aj na tých otvoreniach, takže veľa z vás aj vie, ktoré časti sa rekonštruovali, takže tomu sa vrácať nebudem. A z toho sa modernizovala nemocnica. Okrem týchto peňazí, to znamená, keď to celé spočítam, tak Banskobystrický samosprávny kraj za tie 4 roky je viac ako 1 milión eur od nemocnice zvolen v plus. To si myslím, že je na Slovensku celkom slušná realita. Za tie 4 roky, áno, je pravdou, že tento nájom bol dohodou ponúknutý spoločnosťou Agel, keď predala nemocnicu zvolen. To je neoškriepiteľný fakt. Treba ale povedať, že svet nestojí, ale sa hýbe. Za 4 roky sa zmenili dve veci základné. Nárast platov za posledné 4 roky z pohľadu nemocnice zvolen mesačne robí viac ako 60 000 eur. Takmer o 3,25 milióna eur by narastli v nemocnici zvolen z náklady na mzdy zdravotníckych pracovníkov, lebo zákon o mzdách lekárov, lebo zákon o mzdách sestier, to si všetci pamätáte z predchádzajúcich rokov. Na rozdiel od mnoho iných nemocníc, nemocnica zvolen nikdy nedelila úvesky. Vždy som nechal všetkým zdravotným sestám 1-0 úvezok. Myslím si, že som bol jeden z mála nemocníc, ktoré ho spravili. Myslím si, že ten zákon bol a je zlý, lebo zákonom stanoviť minimálne mzdy paušálne pre všetkých je podľa mňa podnikateľský nezmysel, lebo ako v každom inom odbore aj tu existujú ľudia šikovnejší, menej šikovní a mali by mať manažeri možnosť tých ľudí individuálne odmeňovať, ale je to zákon, bol v platnosti, takže sme ho dodržali. Ale oproti roku 2012 a dnešnému stavu je takýto náraz miest. Možno viete, možno nie, ale štát znížil úhradu za poistencov štátu pre zdravotné poisťovne. Zdravotné poisťovne sa dostali do horšej kondície oproti minulému roku, následkom čoho najväčšia zdravotná poisťovňa od 1.7. znížila úhrady pre zdravotnícke zariadenie. Podľa mojich informácií všetkým nemocniciam v pôsobnosti, ktoré sú samosprávnych krajov, neviem o tom, že by to urobilo aj fakultným nemocniciam, ale nám všetkým áno, reálne nám znižujú. Tieto všetky nové skutočnosti spôsobili to, že nemocnica vo Zvolene má ročný príjem od zdravotných poisťovní niekde okolo 12 miliónov eur. Kumulatívny účtovný dlh za 4 rok je niekde okolo 1,6 milióna eur. To číslo vyzerá hrozivo, ale to je účtovný dlh, v tom sú investície, v tom sú všetky rekonštrukcie, modernizácie nemocnice. Čiže pri takmer 12, vyše 12 miliónovom obrate ten dlh nie je hrozivý, tak by sme mohli dýchať. Ale pri 0,5 miliónovom, najmä v dnešnej dobe, nie sme schopní tú nemocnicu slušne prevádzkovať. A nemyslíme si, že by to tak malo byť. Takže sme minulý rok už, lebo urobiť novú nájomnú zmluvu pre nemocnicu zvolené nie je jednoduché. A samozrejme, tá požiadavka vznikla z našej strany. Tak sa začali chystať podklady, rokovania. Na zdravotníckom výbore vyššieho územného celku sa to prejednalo. Prejednalo sa to na finančnom výbore vyššieho územného celku. Musím teda povedať, že poslanci, je ich 49, našťastie tieto problematiky v druhej väčšine rovnajú. A došlo tam, myslím si, vo veľkej väčšine k zhode, že áno, toto nie je normálny stav. Bohužiaľ, za posledného pol roka, keď sa o tomto má rokovať v zastupiteľstve, nie sme schopní, ja teda v zastupiteľstve nie som, ale snažím sa spolupráci s poslancami tento návrh predložiť. Nie sme ho schopní dostať na rokovanie z rôznych administratívnych obštrukcií, ktoré sa dejú zo strany vedenia župy. A celé to dospelo do štádia, že nám hrozilo strata licencie, pretože už sme sa dostali do štádia, že sme dostali 100 000 pokutu od samosprávneho kraja, od pána župana. Dostali sme už upozornenie na to, že ak teda nebudeme plniť niektoré podmienky tejto pôvodnej zmluvy, tak pôjde k vypovedaniu nájmu, tieto všetky listy bohužiaľ už existujú. Došlo k jednému jedinému úvodnému rokovaniu medzi mnou a pánom županom Banskobystrického samosprávneho kraja, ktoré absolútne nikam nevedlo a nič neprinieslo a ani nemá zmysel tu narozoberať. Nemá vôbec žiadny zmysel. Ani si nemyslím, že by ďalšie rokovania v tejto chvíli mali zmysel, lebo jeho stanovisko podľa tých listov je úplne jasné. Na záver, môžem potom teda ešte môžem povedať ešte k nemocnici, ale to máte v tlačovej správe, takže tá vás si tiež len budem.
Poviem jednu vec, ja som čítal vyjadrenie pána župana, že nedovolí, aby Banskobystrický samosprávny kraj prišiel o 11 miliónov eur. To je zhruba asi suma, ktorú by sme mali platiť do roku 2035, kedy máme platnú národnú zmluvu. Skúste nájsť na Slovensku človeka, ktorý je trošku rozumie zdravotníctvu, či je niektorá nemocnica na Slovensku schopná 11 miliónov eur ušetriť národnú. To je proste nezmysel, to je nereálne, ani sa to nestane. Čiže je to možno nie úplne dobrá správa pre Banskobystrický samosprávny kraj, ale ak verí tomu, že zarobí 11 miliónov na nemocniciach, ktoré bojujú všetky o životné štandardy, tak je to proste nezmysel. Je to nezáležené. Poviem poslednú vec. Je obrovské množstvo informácií, čo sa v zdravotníctve deje, korupcia, desaťkrátne, ako sa strácajú peniaze, je dosť peniaze v zdravotníctve, nie je dosť peniaze v zdravotníctve. Robím to už strašne dlho. Zdravotníctve nebude peniaze dosť nikdy. To, že sa využívajú peniaze na Slovensku, na zdravotníctvo, katastrofálne, neefektívne, je sveta pravda. To je veľká téma, ale ja len na ilustráciu. Sú veci v zdravotníctve, ktoré sú veľmi ziskové. Laboratórie, mikrobiálne, hematologické, ani tak nie, biochemické, patológie. Spomeňte si, aký bol obrovský boj o prevádzkové sanity. Nemocnica v Komárne prevádzkovala 4 sanitkové body, mali sme ich, ale mali sme ich súčasťou nemocnice. Každý ten sanitkový bod ročne bol schopný urobiť zisk okolo 70 tisíc eur. Veľmi lukratívny biznis. Komárne už nemá, už na všetky prišli. To je bohužiaľ jeden z základných princípov, ktoré sa tu dlhé roky deje, že nemocnice alebo lôžkové oddelenie sú veľmi na chvoste záujmu. Keď sa na to trošku zamyslíte a budete o tom niekedy písať, predstavte si, aký je boj o labaky, aký je boj o sanitky, aký je boj o CT, aký je boj o MRK, aký je boj o LKR. To sú všetko ziskové kšefty, veľmi. A veľmi dobre nastavené ceny. Možno si spomenete, aký je boj o nemocnice. V podstate okrem finančnej skupiny Penta a Agilu, tu na vlastne nie je nikto, to sú všetko extrémne silné finančné skupiny, ktoré sú schopné robiť 30-ročné projekty. Žiadny nájom nie je na menej ako na 25 rokov. Tu nie ste schopní za menej ufinancovať, aby ste z toho podnikateľským niečo mali. Čiže tie nemocnice sú úplne na chvoste záujmu. Je obrovské množstvo nemocnic, ktoré sú vo veľkých problémoch, lebo im zobrali labanky, nemajú vlastné CT, nemajú vlastné MR-ka. Ani my nemáme v nemocnici MR-ko. My prevážame na dennej báze, MR-ko je veľmi ziskový výrok, v dennej báze prevážame do súkromného MR-ka v Bystrici svojich pacientov, vlastne nemáme. Ani ho nevedeme, keby som ho žiadal, tak to je ako, to ísť jak, toto je zbytočné, nedostanem limity od poisťov. Čiže tým chcem povedať to, že nemyslím si, že je v zdravotníctve až tak málo peňazí, aj keď by mohol byť viac. Sú neefektívne využívané. Ale každý, kto si myslí, že v nemocniciach je obrovské množstvo peňazí a využívajú sa neefektívne, musím vás uistiť. Robil som audity východoslovenských nemocníc. Levíc, Galanty, Dunajské Stredy, v Ilave som sa dozvedel, ja tie Považskú Bystricu poznám. Všetky tie nemocnice bojujú s každým eurom a garantujem vám, že až na malé výnimky všade sedia veľmi zodpovední ľudia v týchto regionálnych nemocniciach, aby ich udržali. To je z mojej strany za to všetko.